Ty hovoríš autobus, ale ja som povedala Stelke, že to vyzerá skôr ako loď, ako archa, lebo je plná zvierat. Teraz sme sa učili o tom, čo to je Noémova archa. A to sú... To je... Angel. Angel, áno. A vieš čo, máme tu dosť veľkú tmu, môžeme sa posunúť tam trošku ďalej? Diva, áno. Ups. A ty si mi hovorila, že sú tam zvieratka? Tu zadu. Jaj, tu sú. Aha. Ahoj inak. A Miss Baby. Ahoj inak. Ahoj. A to majú flaštičky. Povedz update, ako sa máš? Update, dobre. Dobre, len ešte stále trochu sopel. Ešte sme doma a liečíme sopel. Ale vieš čo? Nemáš zase ponožky na nohách. My bežne ponožky nenosíme, ale keď je soplík, tak si dávame ponožky však. Uh-huh. A prečo nemáš? Daj si, hej. Počúvaj ma, ale toto... Počkaj, nám to trochu ďalej, lebo máme tu strašnú tmu. Toto, čo si poskladala, je brutálne. Vyzerá to totálne ako výletná loď. A nie, nie, autobus. Tak, kde je to autobus? Hej. Ja si ťa nájdem. Nie si tu. Ja si ťa nájdem. Kde sa tá schovala? Ty mi sa normálne stratilo dieťa. Ani vo vani nie je. Ej, tu som sa dívala, nebola tu? Ani tu nie je. Ani tam nie. Steli. Teraz som niekde... Kde si? Stella! Kde? Ty prďo, ty si tam jak bola dobre schovaná. Ja som ťa vôbec nevidela. Ty si bola ticho jak myška. Ja ospadnem. To bola dobrá schovka. Ja som prešla všetko hore, dole dvakrát, ja som ťa tu vôbec nevidela, to vôbec nevyzeralo, že si pod tou perinou. A ja som tam bola. Si majsterka schovky. Takto ma ešte nikdy nikto nenapálil počas schovky. Ale ja to dobrá. Ale prosím ťa, keď niekedy sa takto schováš, vždycky si daj pozor, aby si tam mala vzduch dobre. Aha. Ty si ani nemokla, keď som bola v tej izbe. Hrášková polievka, čerstvo uvarená ryža a druhé sú kuracie rezníky, čalamáda a mne tu zostalo ešte pár zemiačkov. Zvyšné dostala madám. Dobrú chuť. Ako mám veľkú porciu. Lebo ty by si si aj tak vypýtala duplu. Chceš aj kečup? Wow, to vyzerá krásny. Čo poješ? Krásny, to je teda hotel, hej? Hej. Mm-hmm. Musím povedať, že si výborná stavbárka z leda. A ty si tam dala aj slimáka. Ako môžete vidieť, tak prší. Ja sa iba urobila, lebo som Elza. Úžasne prší, brutálne, do obeda snežilo, teraz zase dážď. A tu, kým mama balí balíky, sa čo deje? Nenatáčaj ma, to je prekvapenie. Ja nenatáčam teba, natáčam Elzu. Podľa nej sa maluješ? Aha. Teraz sme sa tu hrali práve aktivitky. Veľmi jednoduché, už všetky vieme však. Uh-huh. Už úplne všetky vieme. Ešte sme si robili aj také, že som Stelke ukazovala slovíčka po anglicky. Všetko vedela po slovensky aj po anglicky. Len týchto, tuším, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak 8, týchto 8 nám zostalo takých, že sme ich nevedeli pomenovať. Teda ja som vedela, že dlaň bola palm, ale nebola som si tým istá, tak sme to radšej skontrolovali.
A zistili sme, že tabuľa sa povie... Blackboard. Výborne. Treasure. Poklad v truhlici. Treasure. To si pamätáš, ale to druhé si nepamätáš, že? Mm-hmm. Treasure in the chest. Treasure in the chest. Treasure in the chest. Hokejová palička. Stick. Stick. Hockey stick. Dobre. Paper dragon. To sme si neboli úplne istí, tak sme to pomenovali, že papierový drak. Paper dragon. Toto. Lopata. Šabol. Výborne. Teda tým si tiež nie sme úplne istí, ale tak nám to tetuška preložila. Šavol. Pečivo. Pastries. Dlaň. Palm. Dobre, super. A posledné, to bola taká ťažká. Traffic sign alebo road sign. Klasika, prádlo. Prádlo na vás počká vždy. A tuto dole sú pohádzané ponožky, to je preto. To je preto, lebo so Stelinkou máme takú dohodu, že keď bude mať 6 alebo 7 rokov, uvidíme podľa situácie, tak začne dostávať aj vreckové, ale už teraz chcela, aby si mohla zarábať nejaké peniažky. Vtedy bude dostávať nejakú konkrétnu čiastku, plus si môže niečo zarobiť, ale teraz ešte je taká drobnúčka, tak sme sa teda dohodli, že ešte vreckové mať nebude. Ale že keď chce niečo pomáhať navyše, tak môže a za to jej dám nejaké drobné korunky. To znamená, že veci ako napríklad upratať si svoju izbu, alebo odniesť si svoje prádlo do špinavého koša, alebo pomôcť mi vyložiť umývačku, alebo niečo zabaliť. Tak to sú také veci, za ktoré nemá peniažky, lebo to sa musí učiť, že to sú aj jej povinnosti. Ale veci, ktoré sú navyše, ako napríklad minulé som jej dala úlohu, že som potrebovala pozbierať na záhrade kamene. Tak kým ja som niečo robila, ona zbierala zatiaľ kamienky, medzičasom zase napadal sneh a všetko možné búrky, takže už sú tam zase rozhadzané, takže asi to bude robiť znovu. Ale za to prvýkrát, čo to zbierala, dostala tiež nejaké korunky, vždycky také drobné, že 10, 20, 50 centov a tak. A teraz som jej vymyslela takúto činnosť, že mi pomôže napríklad poskladať si svoje oblečenie a také veci, to za to nedostáva peniažky, ale keď mi potriedí, popáruje ponožky ako pri Pexese, tak za to dostane 20 centov. Asi pre niekoho to možno bude také, že smiešné, ale ja ju chcem učiť tej hodnote tých peňazí, takže za každú činnosť takúto dostane pár drobných, aby si to potom vážila, aby vedela, že keď si chce našporiť napríklad na lolku alebo na topánky, ktoré chce a stojí to napríklad 15 alebo 20 eur, tak aby vedela, že to není len tak, že dostane papierovú 20-ku a ide si to kúpiť, ale že každý ten jeden úkon maličký, za ktorý dostala tie drobné centy, sa musí proste nazbierať, aby dostala tú výslednú sumu. Tak to bude chápať, že aha, tak topánky za 20 eur, to nie je len taký akože špás. Na to som musela urobiť strašne veľa vecí a strašne dlho to trvalo, kým som si na to našporila. A možno si potom nakoniec aj povie, och, topánky za tak veľa námahy, tak ja si za to kúpim radšej niečo lepšie. A možno nie, možno si kúpiť tieto topánky, uvidíme. Ale myslím, že je to fajn a teraz samozrejme je ešte malička, takže myslím, že nepotrebuje mať veľa peňazí u seba, alebo nepotrebuje nejaké veľké veci, všetko dostane, čo potrebuje, aj čo chce v podstate. Takže to vreckové posunieme asi až na tých 7 rokov, ale dovtedy si môže takto pekne nejaké drobné zarobiť. A je to aj super pre ňu, že sa aj angažuje v tej domácnosti, uvedomuje si hodnotu peňazí, uvedomuje si, že treba robiť tie nudné, únavné, otravné domáce práce, ktoré musí mama robiť každý boží deň. Takže že pochopí, že to je veľmi dôležité si potom dobre rozmyslieť, na čo investuje tie peniaze. Ide to? Super.